Maminka. Nati, sedíš spať jak opilec. Natušík. Aha, dobre. Čo to robí maminka? Kde je tvoja dobrá maminka? Čo to mám? Ty bola, ty oči. Celé to zjedz, úplne. Čo s tým? My to musíme kúpiť z cukríku. Tak sa to aj zje. Chudák motyl, ty mu dávaš. To je Emanuel, povedz. Baboška admirál, mami, nevidíš? No povedz. Áno. No, A ešte povedz niečo. A prosím ťa, prelož tú vetu. Do slovenčiny. Áno. Áno. Natinka, áno. Natušík, Palcelienka, áno. Nie? Či? Myslím, že nám nepracujú, sú dopa. Už nebudeme rozprávať? A ešte nám niečo povedz. Ako sa ti hajalo do 10? No povedz. No toto. Nespapaj mu picadlo, alebo čo to je? Ona keby mohla, tak sa vedom. Áno. Ty lietaš jak ten motýl. Čo to babinka? Toto je do... Aha. Toto je do pusinky. No. Medveďko. Hladový medveď. To máš. Ľúbi sa ti medvedík? Ja sa narobí. No. To je šichta, čo na ty? Zlatičko, povedz ešte niečo. Dobre, dievčatko. No a čo, teraz nemáme hráčku ani jednu v ruke? A, našla. A zase máš druhej ponožky a kto ti bude prať? Máričku svoju. Povedz niečo ešte. No, keď mohla utečať. Ale no. Pekne sa usmej. No. Usmej sa, usmej sa, usmej sa. Tak sedia človek. Tak. No a toľko už nebudeme rozprávať? Že je tam doma. Ty si natrhneš pusu, ty.